Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači, zdraví vás Vítek ze svobodného vysílače Studia Tapin Radio. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u Kláboznice, který si můžete naladit vždy každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. Pro současnou historickou epochu Evropy, reprezentovanou Evropskou unií, je charakteristická migrace ze zemí třetího světa, zvláště muslimů, která nabyla takového masového charakteru, že ji můžeme směle nazvat invazí. Evropské národy a Evropané se nacházejí v historickém bodě zlomu. Naše kultura a civilizace v průběhu krátkého času buď zanikne, anebo se schopí k novému rozmachu. Jenom na morální odolnosti a odhodlanosti nás, Evropanů a našich národů záleží, která z těchto variant nabízených se stane skutečností. V knize Evropa ve smrtelném sevření multikulturalismu a islámu Pavel Fendek analyzuje příčiny, jak se mohla vyspělá evropská kultura a civilizace dostat na dráhu strmě vedoucí do propadliště dějin. Pavel Fendek zkoumal tuto problematiku optikou marx-leninského učení a proto bych tu rád právě přivítal autora knih a populárního blogera, publicistu Pavla Fendeka. Pavle, vítejte u nás. Děkuji pěkně. Je dnes evropská společnost třídně rozdělená, třída elit, která je v absolutní menšině, minoritě, ale která požívá benefity ze směřování současného režimu, ovládá mainstream, potažmo propagandu a jejíž přívrženci a podporovatelé obsadili různé instituce, politické strany, církve, univerzity a tak podobně. Proč je tato minoritní elita, která většinovou společností pohrdá, na jiné zájmové lodi než majoritní společnost, než většina? Domnívá se snad tato minoritní elita, že nás, co by většinovou společnost, donutí k poslušnosti tím, že nás utýrá cenzurou, směrnicemi, zákazy, příkazy nebo nařízeními? Došlo k naprostému zprofanování, zneužití a vyprázdnění termínu jako pravda a láska nebo kritické myšlení, kde je význam těchto dvou pojmů naprosto převrácený a opačný? Nejen o tom si budeme dnes s Pavlem Fendekem povídat. Zkuste se nám úvodem představit pro posluchače nebo i vaše potenciální čtenáře, kdo jste a co vás motivovalo ke zkoumání těchto témat, které jste začal zpracovávat do knižní podoby a od kdy jste vlastně vůbec začal psát? No, vzděláním jsem ekonom a velkou většinu svojho, teda značnou část svého života jsem prežil za socializm. Vysokou školu ekonomickou jsem skončil v roku 1981, či je dost dávno a současťou vtedajšího ekonomického vzdelania bolo nevyhnutné vedieť, respektíve nás vyslovene tvrdo dreli marxizmom, leninizmom. Ja osobne som nikdy nebol v žiadnej strane, ani komunistickej v ničom. Bol som, dá sa povedať, apolitický. A v roku 89 som uvítal to, že už ma nikto nebude obťažovať žiadnou ideológiou. No, kruto som sa mýlil a som nepredpokladal, že znalosti práve z marx-leninského učenia vôbec niekedy použijem pri nejakom výskume spoločensko-ekonomickom. Vôbec som nepredpokladal, že sa vôbec k takejto tematike dostanem. Že som sa s tým začal vôbec zaoberať, tak to spočiatku bolo spôsobené tým, že Európska komisia, respektíve tá vrstva spojená s Európskou komisiou, teda tí, ktorí predstavovali vrchol riadiacej štruktúry Európskej únie, tak nám začali po roku 89 hneď z kraja teda nás označovať nielen Slovákov, ale aj Čechov. To je, ako dá sa povedať, spoločné dedičstvo, že sme rasisti a nejakým spôsobom diskriminujeme a utláčame Rómov, predtým Cigánov. No, ja som teda, pochádzam teda z dediny, kde sme mali cigánsku komunitu veľmi dobre integrovanú a v rámci socialistického spoločensko-ekonomického zriadenia, tak niečo také ako utlak rasy, tak neexistovalo. A som sa zamýšľal nad tým, že čo vedie, pamätám sa, ako keby to bolo včera, pán Verheugen bol tu na návšteve, bohužiaľ už neviem v ktorom roku, a teraz bol sa pozrieť do nejakej cigánskej, respektíve rómskej osady a začal rozprávať také veci, že som si myslel, že ho pustili s prepáčením z blázinca. No a to bol taký prvotný impuls, že niečo v tej Európskej únii nie je v poriadku. Že buď sú tam ľudia nejakým spôsobom
spôsobom nevzdelaní alebo sa nevyznajú vo veci, alebo musí tam byť niečo iné, čo ich nutí konať takýmto spôsobom. Čiže viem presne, ako datovať, aj kedy som sa s touto problematikou začal zaoberať. Bolo to v roku 2002, kedy som v podstate navrhol taký projekt integrácie Rómov do spoločnosti, no len musel byť samozrejme ideologicky, filozoficko-ideologicky krytý. No a byl stravitelný pro elity v podstate. No v podstate išlo o to, nie že stravitelný pre elity. Na tom som z počiatku nebazíroval. Jednalo sa mi o to, aby som ja sám pochopil, že čo je vo veci. Takže ja som navrhol stavebný projekt, že konštrukčné obydlie a tak ďalej. A spôsob, akým by bolo možné integrovať teda Rómov do spoločnosti. No, môj otec, obvodný lekár, tak to zvládol popri svojom zamestnaní, čiže v rámci svojho obvodu, nikto mu do toho samozrejme, ako sa hovorí, nekecal z týchto špičiek vtedajších komunistických. No a on si vytvoril takú autoritu, že to proste išlo. Čiže keď to išlo takýmto spôsobom, popri zamestnaní, bez všelijakých grantov, bez nejakých tých pracovníkov, špecialistov, ktorí romskí nejakí, čo spôsobia v tých komunitách, tak v podstate logicky je, že to musí fungovať aj celospoločensky. Len musia byť vytvorené vhodné podmienky, aby to mohlo fungovať. No a takto ďalej som to skúmal, až som vytvoril takú prvú prácu, knihu, ktorú som ani nepublikoval, lebo sa mi to nezdalo, že by bolo dosť atraktívne a nebol som si, priznám sa, istý, že by to nebolo, bolo dostatočne obhajiteľné. Takže som sa vydal takýmto skôr filozoficky ideologickým smerom, kým som dokázal pochopiť, čo sa v skutočnosti vlastne tu na tento terajšom už našom západe deje. Takže v podstate na profilaci této cikánské menšiny bychom si mohli už ozřejmit, že ty prvky nebo kořeny multikulturalismu z pozice Evropské unie už začínaly tedy v roce 2002 nějakým způsobem zapouštět mocenské pozice nátlakového charakteru i z pozice tedy Evropské unie na země, které ještě nevstoupily do Evropské unie, a potom se to samozřejmě rozrůstalo tím, jak nastupovala migrační krize v roce 2014 a dále. Čili na těchto menšinách bychom si mohli ozřejmit, že v podstatě už ty prvky multikulturalismu začínaly už tehdy. No, troška by som vás poupravil. Rok 2002 bol rok, kedy som sa ja začal s tým zaoberať. Čiže tieto prvky, ktoré ste spomínali, tak idú hlboko do minulosť. Konkrétne je to rok 1923 už vtedy vznikla tzv. Frankfurtská škola neomarxistov pod vedením pána Horkheimera. No a tí jak si boli vylúčení z kominterny práve kvôli tomu, že sami sa nazvali neomarxisti a snažili sa vytvoriť ako druhú cestu nastolenia komunizmu na teda spoločnosti, respektíve vo svete. Čiže korene sú dávno v minulosti, len ten proces, čo mali ako tú metódu pomalých krokov, ako ovládania inštitúcií. Uh-huh. Takže oni to už robili, teda sa snažili o to dávno, však typický príklad sú tie burlivé roky 68, tak typickým predstaviteľom bol pán Markus a študenti, ktorí niesli na transparentoch Marx, Mao, Markus. Pán Cohn-Bendit by o tom vedel dobre rozprávať, zúčastnil sa na týchto búrkach. Čiže v podstate už ten zárok do symptómy tej choroby neomarxizmu, tak sa začali prejavovať koncom 60. rokov, hlavne 68. roku. Potom to troštička opadlo, ale títo jeho spolubojovníci pána Cohn-Bendita ako Joška Fischer a tak ďalej a tak ďalej.
sa rozriezli po všetkých stranách a najrýchlejšie sa zakotvili vo Švédsku. Tam zistili, že integrácia ľudí z nekompatibilných kultúr nie je možná, tak preto sa rozhodli urobiť pravý opak, že budú žiť oddelenie a vytvoria multikultúrnu spoločnosť. Čiže takto sa dohodli vo Švédsku všetky vtedajšie strany, že vtedy tam bol pán Olaf Palme, šéfom vyslovený ťažký ľavičiar. No od tých čas tak je Švédsko zaplavované ako prvá krajina mohutne, metodicky podľa vlastného, teda spôsob, podľa teda vlastným iniciatívou zaplavovanými migrantmi. A v ostatné krajiny západu tak to viac menej prevzali. No a hlavne čo sa týka tých koloniálnych, bývalých koloniálnych mocností, tak tam to už nejakým spôsobom išlo samovolne, len do určitého obdobia, tak to nehovorili multikulturalizmus, ale brali to ako normálny dôsledok toho, že proste mali kolónie. No a potom, keď tie kolónie prišli, tak práve vtedy nastal ten exodus, viac menej pohyb ľudí z bývalých kolónií. No a až teda začiatkom 70. rokov po ropnej kríze, tak nastal ten ideologický posun. Vtedy bol prvýkrát vytvorený tzv. Euroarabský dialog, ktorý už vtedy počítal s tým, s propagáciou arabskej islamskej kultúry, prínosu pre teda islamu pre Európu a uvoľnenie tokov migrácie z islamských, hlavne arabských krajín do Európy. Čiže ten projekt Euromed, ktorý myslím, že je dosť známy, aby som ho popisoval, je pokračovanie tohto základného projektu institucionalizovaného Európskou úniou už okolo roku 1974 alebo 5, už presne sa nepamätám, pravdu povediac. Takže už my, keď sme vhúpli, teda sme ako socialistický tábor mieru, teda tábor mieru a socializmu skončil, sa rozsypal, tak vtedy tie síly, ktoré boli ešte spútané, tak multikultúrne, tak vtedy sa ako začali prudko rozvíjať. Čiže až po roku 89 to nabralo také obraty, že sme ich mohli, dá sa povedať, vidieť aj cítiť. Když se z těchto historických reminiscencí přesuneme do, řekněme, nedávné historie, nedávné minulosti, a to do 90. let, kdy jste načrtl právě tu dějovou časovou osu po roce 1989, co si myslíte, že s tímto evropsko-arabským dialogem má společného právě smlouva Euro středomořského partnerství, nebo já bych to nazval Euro-Mediterranean Partnership, což byla smlouva Evropsko-středomořské přátelství nebo partnerství, řekněme. Ta smlouva se připravovala už od roku 1995. Jedná se o jakýsi globální akt nebo zákon zakládajícího partnerství mezi Evropskou unií a 12 zeměmi Jižního středomoří, viz dokumenty z takzvaného barcelonského prohlášení 27. 28. listopadu 1995, ve kterých Evropská Unie zavádí rámec multilaterální spolupráce se zeměmi středomořské oblasti. Přizvány byly země jako Alžírsko, Kypr, Egypt, Izrael, Jordánsko, Libanon, Malta, Maroko, Sýrie, Tunisko, Turecko a palestinská samospráva. No a přizvány potom byly následně i Liga arabských států, Svaz arabského Magrebu a tak podobně. A první zmínka v podstatě o tomto projektu, tento projekt byl dlouho tajen, a první zmínka o tom projektu padla 11. října 2008 v britském deníku The Daily Express. Záměr v podstatě této smlouvy spočíval v tom, že 56% migrantů z výše jmenovaných států bude vydělávat na důchody Evropě, respektive aby vyrovnalo určitý úbytek demografické křivky stárnoucí evropské populace, což je naprosto směšné. Tak co myslíte, jakým způsobem tento plán nebo tahle smlouva zapadala do toho tvořeného dialogu a posilovaného dialogu mezi Evropou a
arabskými zeměmi v polovině 90. let 20. století. V principe to je vlastně ten Euromed. Ano. To je v principe Euromed, to je rozvinutí toho euroarabského dialogu z 70. rokov minulého storočia. Čiže vytvoriť jasnú cestu, ako presadiť to, čo bolo v tom zakladajúcom dokumente len naznačené. To znamená, teraz už išlo konkrétne kroky, akým spôsobom postupovať. Čiže bohužiaľ už si nepamätám, kto to napísal, ale v podstate migračné toky sledujú toky čierneho zlata, čiže ropy. Takže v podstate celý ten euroarabský dialog začal v spočiatku tým, aby teda ropnou krízou v 73. roku. No a v podstate zainteresovaním, to znamená ekonomickým zainteresovaním tejto oblasti, to štruktúr, teda nejak európskych, tak akoby to môžem si ja trocha len myslieť, že to je úplne 100% pravda, že už sa žiadna ropná kríza nebude konať. V rámci tohoto sa jednalo o to, aby jedna stránka bola teda ekonomická, to znamená, že ochrana investícií v tomto arabskom svete, respektíve arabsko-islamskom a všeobecne islamskom svete a tak ďalej. A aj tá čas, ako ste spomenuli, že európska populácia začala akože stárnuť. Teda vtedy v tom čase hlavne na tzv. Vyspelom západe. No a v princípe to je, dá sa povedať, základ, keď dostane nejaký diel inštitucionálnu podobu. To znamená, že máte tam vyčlenených špecialistov na to, aby sa zaoberal práve touto problematikou. V počiatku tam nešlo viac menej ani o nejakú ideológiu. Ten islám sa ako možná, že nezdal takým veľkým nebezpečím. No tak sa rozhodli však, prečo nie. Oživíme našu populáciu a budeme budovať multikultúrnu spoločnosť, to ako prečo nie. Len problém bol v tom, keď to dostalo ideologický, respektíve filozoficko-ideologický náboj. Vtedy bolo, dá sa povedať, jednoznačne definované, že multikulturalizmus je založený na stálom prísune migrantov z tretieho sveta, podotýkam z tretieho sveta, a rozrieďovanie európskej populácie týmito migrantmi. To je princíp, ako dá sa povedať, teda základný princíp toho, čo sa ako začalo diať po 89. roku všeobecne v rámci toho, že skolaboval Sovietský zväz. Sjednocujícím prvkem nebo urychlovačem těchto multikulturních tendencí a řekněme charakteristik je Evropská unie, jsou instituce Evropské unie, na tom se asi shodneme. A když si tyto expanzivní tendence neomarxistických skupin nebo elit vyprojektujeme na institucích Evropské unie, tak v Evropské unii spolu vedle sebe koexistuje mnoho různorodých skupin, od socialistů až po pravicově orientované politiky, když nepočítáme tedy křesťanské skupiny náboženského zaměření a tak podobně. Jak je možné, že na udržení aktuálního stavu společenského zřízení kulturního socialismu, řekněme, můžeme je nazvat eurotřída v podstatě, tak jak je možné, že všechny tyto rozmanité skupiny, odleva až doprava přes křesťany s odlišnou ideologií, prosazují všichni v jedné řadě společný zájem udržet Evropskou unii za každou cenu. Někdo by si mohl říct, že jsou zatím peníze. Každý z Evropské unie čerpá určitý profit, benefity na základě grantů, dotací, ale já si přece jenom nemyslím, že ty příčiny musí být takto mělké, že musí být daleko hlubšího charakteru. Kdybychom měli hledat ty kořeny, příčinu, proč v podstatě všechny vrstvy, ať se jedná o pravicově smýšlené, orientované politiky až po levicové, právě i po nábožensky v podstatě motivované politiky, tak všichni do jednoho, nemyslím teď europoslance, myslím i národní, pokud se nejedná právě o lidi, kteří se vůči tomu vymezují, tak všichni jejich zájem je udržet Evropskou unii za každou cenu. Čím to je?
No, už som to vám spomenul, rok 68. Pre nás, ako obyvateľov vtedajšieho Československa, tak bolo dosť také čudné, že tam ako jaksi študenti sa chcú dostať pod knutu Sovietského zväzu. No, že oni to naozaj chceli vybudovať nový socialistický raj. No a títo, ako som hovoril, sa rozprchli, lebo sa im to nepodarilo ako jak si túto socialistickú cestu presadiť. Vtedy ešte dá sa povedať, spoločenská podpora bola vyhranenejšia, to znamená, že boli naozaj proletariát útočný, ten európsky domác na túto bol nový, oni podporovali nový proletariát, ktorý sa skladá z rôznych, najrôznejších menšín. To teda, či už domáceho, alebo imigračného pôvodu. No vtedy nastal ten krok, že títo študáci sa rozrezli po všetkých týchto inštitúciách a podľa metódy dlhý pochod inštitúciami, čo je ako metóda vynajdená tou frankfurtskou školou, tak ovládli prakticky celú politiku, filozofiku, ekonomickú, proste ideologickú scénu. To znamená, že keď hovoríte o tzv. Konzervatívcoch alebo pravicové strany, ľavicové strany, tak v princípe, keď hovoríme o mainstreame a mainstream ako taký, no či je to pravicová, ľavicová alebo akokoľvek nech sa oznamená, teda nazýva, sú neomarxisti. Len každý inakším spôsobom. To znamená, že treba sociálna demokracia, príklad uvediem Nemecko, tam je to ako najvypuklejšie, tak pod Schulzom a pravica pod Merkelovou, v princípe tam žiaden rozdiel nie je. Tam sa jedná len o to, že to viacej sa podíla na už takmer otvorenom vykorisťovaní bežného človeka. Ekonomicky, nielen ekonomicky, ale aj ideologicky zneužívaného. Čiže mainstream ako taký, tak je jedno, že či je to ľavica, pravica, stred, tam proste líšia sa len stupňom toho, či stupňom zámeru, ako vykorisťovať a utláčať ten starý európsky bývalý robotnícky proletariát. A všetky ostatné strany, teda existujú aj anarchisti alebo antifa a proste naozaj takýto troška také extrémne ľavicové úchylky, ale v princípe títo vyžadujú, že sú antiglobalistické a neviem aké, ale v princípe majú zakódované to, čo vyhovuje súčasným hritám. Prijímanie migrantov. Proste multikulturalizmus. Všetci sú multikultúrni. A týmto činom sú zároveň neomarxistickí. Čiže to znamená, že nie je rozdiel oproti minulosti, kde naozaj tá ľavica niečo znamenala pre bežných ľudí, lebo všetky tieto súčasné mainstreamové politické strany chránia záujmy menšín. Máme ľudské práva menšín, ale nemáme žiadne ľudské práva pre väčšinu. Väčšine, áno. Nemáme. Jednoducho to absentuje. Čiže v rámci tohto, tak prečo to tak je? No tak je to dosť jednoduché. V počiatku mali tí marxisti rovnaký cieľ ako klasický komunisti, len inou cestou, dlhým pochodom, inštitúciami a nastolenie potom bezstriednej spoločnosť. Lenže, a samozrejme, že spolupracovali so Sovietským zväzom, možno, že sa pamätá, alebo vlastne aspoň počuli, že boli v 80. rokoch, začiatkom 80. rokov demonstrácie, že proti tým raketám stredného doletu Pershing a Greenham, tak radšej by červený ako mŕtvý. No, čiže to bolo ako ľavicové hnutie, ktoré už malo
toto neomarxistické podhubie a samozrejme spolupracovali s KGB a tak ďalej. Napríklad Lady Ashton, to tiež ťažká lavičiarka. Lenže sovietský systém sa zrútil. A čo teraz? Tam bola dilema. No a toto elegantne zneužila finančná oligarchia, čo ja označujem kohokoľvek, kto má takú moc, lebo nejak, aby som vyznával nejaké konšpiračné teórie, že ilumináti a neviem, kto riadi beh sveta, tak to je pre mňa nepodstatné, ale vieme, aspoň teda je dokazateľné, že niekto to riadi. Nech je to ktokoľvek, ale ja som to označil finančná oligarchia, lebo tá evidentne má z toho najväčší prospech ekonomický. Čiže v podstate je eliminovaný teda vplyv Sovietskeho zväzu, čiže máte aj týchto radikálnych radikálne ľavicové strany, ktoré by najradšej mali ten socializmus aj v ekonomickej stránke, ale to sú už v podstate len užitoční idioti, ktorí sú v službách finančnej oligarchie, lebo tú podstatu, ktorú využíva finančná oligarchia, a to je práve ten rozbitie súdržnosti európskych spoločností, no tak tomu to vehementne robia a týmto činom vzniká taký, dá sa povedať, paradox, že neomarxizmus ako ľavicová ideológia, porovnateľná s klasickým ako komunizmom, tak túto ideológiu táto ľavicová ideológia slúži finančnej oligarchii ako nástroj nastolovania totalitnej diktatúry. Čiže my tu máme v podstate revolúciu zhora, ktorá je krytá doslova, ja to použijem český výraz, žvástami o rovnosť a ľudskými právami a liberálnej demokracii. Čiže aký je rozdiel medzi normálnou demokraciou a liberálnou demokraciou? To nie je vysvetlené, ale dalo by sa to charakterizovať troštička ako bonmotom Ronalda Reagana, že rozdiel medzi ľudovou demokraciou, teda medzi demokraciou a ľudovou demokraciou je taký rozdiel ako medzi kazajkou a zvierazovkou kazajkou. Čiže rozdiel medzi demokraciou a liberálnou demokraciou je rovnaký ako medzi kazajkou a zvieracou s kazajkou, lebo používajú približne rovnaké metódy. A toto je podstata mojej marx-leninskej optiky, že nazerám na túto problematiku ako záležitosť spoločensko-ekonomického systému. Že to jednoducho Marx popísal, no ja tvrdím, že tých spoločensko-ekonomických formácií alebo systémov je viacej, ako aj tých socializmu môže byť viacej. Ako trebárs Hitler je a neonacisti sú označovaní stále, že sú to pravicoví extrémisti. Kdeže? Hitler, Mussolini, to boli ľavičiari. Len sú označení ako pravicoví extrémisti, lebo by to zosmiešňovalo alebo znemožňovalo to videnie normálnou optikou, že najhoršie spory sú v rodine a Mussolini mal osobný rozhovor napríklad s Leninom. Čiže niečo si zobral z toho učenia alebo z metód komunistov, tak no a vytvoril fašizmus, čo je ľavicový systém. Spojenie korporativizmu so štátnou mocou. Len na rozdiel od súčasnosti vtedy ako politická moc mala navrch a jak si finančná oligarchia musela troška zatínať zuby, než to v súčasnosti je to naopak. Hovoří populární bloger a spisovatel Pavel Fendek, autor poslední knihy Evropa ve smrtelném sevření multikulturalismu a islámu. Už plynulo půl hodinky, tak si musíme zahrát písničku, abychom si trošku odpočinuli, takže pojďme na hudební pauzu a po hudební pauze budeme pokračovat dále. Posloucháte Svobodný vysílač, od něhož vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a po písničce nás tu máte opět zpátky. Hezký večer. Populární bloger a spisovatel Pavel Fendek, autor poslední knihy Evropa ve smrtelném sevření multikulturalismu a islámu, je naším dnešním hostem na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek. My pokračujeme dále v našem zajímavém povídání.
Průzkumy, které ve své poslední knize Evropa ve smrtelném sevření multikulturalismu a islámu prezentujete, analyzujete optikou marx-leninského učení. Můžeme na pojetí formy vlády Evropské unie pohlížet stále jako na antagonistický nebo nepřátelský vztah a určitá forma třídního boje mezi utlačovatelskou většinou a utlačovanou menšinou? Nebyl by to problém dříve či později v každém režimu, ve kterém se vždy ten silnější jaksi proboxuje na vůdčí pozice, kde realizuje svoje vize, realizuje svoje ideje, svoje bohatství využívá k upevnění své mocenské pozice, čili ovlivňování mas obyvatel. Můžeme si to třeba představit na volebních kampaních, agenturách, které za těžké peníze radí stranám, jak vést formu rétoriky, jak komunikovat s voliči, jak komunikovat ta témata, jak nastolovat témata, a to všechno si může strana dovolit, pokud má bohatou členskou základnu, a tím se v podstatě selektují ty strany na bohaté a na chudé. Bohaté strany se dostanou do povědomí veřejnosti, protože mají dost peněz na reklamu, na propagaci, na kampaň. No a chudé strany se logicky nikam nedostanou, protože o nich nikdo neví. Nemají finanční zázemí, nemají prostředky, ale nedefinuje tohle schéma každý více či méně demokratický režim, a my to v podstatě té Evropské unie přepisujeme jaksi neoprávněně, ale v podstatě každý režim takhle vykrystalizuje, že ty silnější, bohatší se vždycky dostanou nahoru. No, nie je to celkom tak. V podstatě v době klasické demokracie, tak, například vo Velké Británii, tak ty hlavné strany byly masové. To znamená, že velkou členskou základnu mala Labourist, politická strana a aj konzervatívna strana. To značí, že vtedy ten financovanie tých politických strán tak mohlo ísť z tých členských príspevkov. Lenže v súčasnosti tak už v podstate neexistujú veľké politické strany, čo týka členskej základ. To znamená, že tie peniaze na voľby a svoju činnosť, tak hlavne na voľby musí niekde získať a ich tomu, kto im prispieje, tak tomu musia nejakým spôsobom vyjsť v ústret. No a čo sa týka voličskej základny, tak no, stadial moc toho jak si nenazbierajú. Nie až tak, že by to mohlo nejak zabezpečiť normálne fungovanie politickej strany. No preto sú vlastne aj tie dotácie, pokiaľ sa dostane strana do parlamentu, tak na jej činnosť je pridelený zo štátneho rozpočtu nejaké peniaze. Koľko, tak tieto detaily ako ma viac menej nezaujímajú, ale v zásade v prípade, že je tá strana vedená nejakými ľuďmi, ktorí dokážu osloviť ľudí, a musí to byť samozrejme mať aj viacero dobrovoľníkov, tak môže preraziť. To môže. Ale je v značne znevýhodnenej pozícii oproti stranám tzv. Mainstreamovým, ktoré teda tieto peniaze dostávajú s povedzme nejakým prispievateľom. No a tieto zákulisné kroky ja nesledujem a nie som v tom odborník, ale viac menej, tak trebárs, keď si pomieniem na pána Soroša, tak cez jeho neziskovky a dokonca aj priame financovanie, však bol aj na pôde Európskeho parlamentu, tak je evidentné, že všetci sú uplatení. Podplatení, uplatení, akokoľvek tomu povieme, áno, je to tak. Preto robia takú politiku, akú robia. V podstate celá história ľudstva, ako vznikla civilizácia, tak vždy bolo o nadvláde menšín, nad väčšinou. Nikdy nie naopak. Vždycky bola dokonca tyrania menšín. Nie ako tyrania väčšiny. To je taký ten novodobý fenomén, že môže sa zvrhnúť na tyraniu väčšiny, ale v politike to nebýva, zvlášť keď je tzv. Demokratická spoločnosť. Tyrania väčšiny vzniká napríklad
v Južnej Afrike alebo v bývalej Rodezi, teda v Zimbabwe. Tam je vizitka farba pleti. Tam je tyrania ako čiernej väčšiny voči bielej menšine. Rovnako ako v Zimbabwe. Tak tam ich znárodnili, vyhnali Belokov. No ale takto nikoho ako tu na Európskej únii nezaujíma. Čiže v princípe ten utláčateľská väčšina tak je neomarxistický pojem a nemá s realitou nič spoločné. Jednoducho namiesto utlačovateľskej menšiny buržoázie, tak máme tu utlačateľskú väčšinu. Starý európsky robotnícky proletariát, teda je jeho nástupca, to je štandardná väčšina Európanov bielej rasy. Čiže tak toto ako v svojej knihe aj definujem. Tam tie elity, ako vy hovoríte, tak sú v službách tej finančnej oligarchie jedného promile tých najbohatších, ktorí chcú nastoliť teda ten nový svetový poriadok. To je ako fakt. Takže kto môže mať záujem na tom, aby tie menšiny mali ľudské, len menšiny mali ľudské práva a väčšiny, tí sú buď rasisti, xenofóbovia, homofóbovia a neviem čo, fašisti, nazisti, no tých označení je toľko, že nie je možné nepatriť k niektorej, keď je človek trocha normálny, nemôžete nepatriť do niektorej zločineckej skupiny, pokiaľ ste Európa. Takže toto je princíp celého tohto. Že, to je zajímavé, jak vy říkáte, že ta menšina vždycky převálcuje tu většinu a v podstatě diktuje, určuje určitý společenský diskurs a právě to je v gesci nebo spadá do kompetencí právě té menšiny, která se jaksi prodere na povrch na úkor v podstatě té většiny. My jsme tady měli v České republice třeba Mirka Topolánka, což byl premiér, který pocházel ze Severní Moravy, potom Petr Nečas, ten také pocházel z Ostravy, což je nejchudší region v České republice. Jo? Potom třeba Bohuslav Sobotka, ten pocházel zase z vesnice u Brna, z dědiny u Brna, jo? A tak dále. V podstatě žádný politik nebyl z té většinové Prahy, která se deklaruje nebo definuje jako určitá kolébka té multikulturní společnosti, těch skupin, které určují ten společenský diskurs, tak všichni hlavní politici, i když se můžeme samozřejmě dohadovat o tom, do jaké míry byli tito lidé exponenti skupin v zákulisí, které je ovládali v rámci určitých silových rezortů, finančních prostředků, kmotrů těch daných stran a tak dále. To teď ponechme stranou, ale mě jde čistě jenom o to, že v podstatě z těch nejchudších regionů se dostávají politici potom vyšvihnou až na čelní místo nebo čelní představitelé reprezentující formace vládních koalicí. Tak to je taky docela takový zajímavý fenomén, že v podstatě lidé z těch nejchudších regionů potom diktují podmínky v té většině republiky v Praze. Máte to na Slovensku také, tak třeba Bratislava? To je úplně normálné, že ten nejchudobnější, pokud má příležitost, tak buď tak je může být velmi agresivní. Teda, no, většina těch, čo je v 19. storočí, většina těch multimilionárov tedajších, alebo miliardári vtedy ešte tam ešte neboli, tak pochádzali zo skromných pomerov, ale presne. Oni boli jaksi ako možná húževnatejší, ne? Presne tak, čiže keď u nás to bolo z východného Slovenska, však byť Biľak a mnohí ďalší, čiže, takže toto je istým spôsobom také prirodzené, že títo, dá sa povedať, hladní vlci, tak majú väčšiu motiváciu sa presadiť a okrem toho niekedy teda v rámci toho snaženia tak sú skorumpovateľnejší ako trebárs taký človek, ktorý nie je až taký závislý na tom hmotnom, dá sa povedať, hmotnom zisku z toho postavenia a podobne. Takže toto je môj, dá sa povedať, odhad situácie. No, pravdepodobnosť je, že sa nemyslím, že je veľká. No ale nehovorím, že to je 100% sa nemýlí. Dále ten v úvozovkách třídní boj můžeme pozorovat mezi utlačovatelskou bílou rasou, její kulturou, civilizací a utlačovanými nebílými rasami, jejich kulturu a civilizací. Je tedy kulturní socialismus dnes pouze pro bohaté, pro jakousi skupinu nadnárodních, korporatistických, finančních oligarchů, ve které ten starý dělnický proletariat, pokud bychom měli použít
vzít tu terminologii marx-leninského učení, tak ve které ten starý dělnický proletariát musí přijímat nařízení těchto neomarxistických elit, které pevně drží otěže moci v rukou v rámci toho systému kulturního socialismu, kdybychom to tak nazvali. No, problematika je, dá se povedať, trošička zložitější, ale nie až tak moc, aby se nedala pochopit. V podstatě máme tu na dva fenomény. To je prostě vedecko-technický pokrok, který způsobil, že ta linia, kdy jsme, to zase použijem Marxovu terminologii, máme tu ten proletariát jako robotnická trieda, máme tu na rolníkov, pracující inteligencia a buržoji, buržoázia. Čiže v podstatě tyto skupiny byly dlho jednoznačně vyhranené a neexistoval žiadna taká, akože no, patrí sem, patrí tam. To znamená, že jednoducho buď ste boli v robotníckej triede alebo v inej. No v súčasnosti tak tým, že neomarxizmus spočíva na práva alebo na záujmach menšín, tak prispel k tomu, okrem teda vedecko-technického pokroku, že sa rozdiely medzi tými triedami stírajú, takže vlastne ten klasický starý proletariát je už ťažko presne definovať. A týmto činom len vzniká také viac stupňové rozvrstvenie spoločnosti, ktoré dáva, teda oslabuje samozrejme tú komunitnú súdržnosť ako proletariát a teraz áno, my máme takéto záujmy. No, na západe to vzniklo kvôli vysokej životnej úrovni, teda najmä. No a okrem toho, že mali tam naozaj do roku 89 tam mali ako slobodu, demokraciu a rovnosť občanov pred zákonom, čo my na východe sme nemali a preto nás porazili. A my sme stále v pozícii porazeného štátu pripojeného k Európskej únii a k západu a prakticky celý východný blok. No, čiže tento deliaci systém tak prestal existovať, no a v rámci toho je ťažké presadiť záujmy teda klasického starého európskeho robotnického proletariátu, keď vlastne ako neexistuje. Týmto činom tak radikálne menšiny, a to bolo vždycky, že radikálne menšiny, môžu byť natoľko hlučné a ideologicky sú dobre vybavené, tak v zásade eliminujú aj obrovskú prevahu väčšinového obyvateľstva. Tí jednoducho tak, a nejak bolo, nejak bude. A týmto činom tak vzniká systém, ktorý ovládajú tí, ktorí majú peniaze. Lebo v podstate každý sa dá kúpiť a len za akú cenu. Tam je jediný rozdiel v cene, že kto vyslovene žiada o to nejaký bakšiš, alebo naozaj sa rozhoduje na základe toho, že no, ak to bude veľký úplatok, tak idem a budem v službách toho. Čiže tá finančná oligarchia, ktorá to všetko ako riadi, používa práve tento neomarxistickú filozofiu na vytvorenie spoločensko-ekonomickej formácie, to v podstate revolúcia teda zhora, na to, aby mohla totalitne vládnuť prostredníctvom teda tej ekonomiky. Čiže v súčasnosti tá politická moc je plne v rukách tých, ktorí sú podplácaní v podstate finančnou oligarchiou alebo korporáciami alebo takto. To je zajímavé, v podstatě oni používají techniku, která je jim cizí v podstatě, ke které požívají značný odpor v rámci určité neomarxistické filozofie, ale já vím, že to u nás vyjádřil nějaký komunistický poslanec v době, kdy ČSSD, sociální demokracie, si najela americkou agenturu, tak on to vyjádřil takovým způsobem, jako že mají ústa na levo a ruce napravo. To znamená, oni mluví tím neomarxismem. No, už rozumím. No, v podstatě nastává tu na teda paradoxná situácia, že teda neomarxismus ako ľavicová ideológia je zneužívaná finančnou oligarchiou. No, tá retorika je samozrejme ľavicová, ale ak si všimnete, tak rozdiel medzi tým, čo
hlásali komunisti, tak a súčasní, tak samá rovnosť, všetko najkrajšie, no nedá sa nič vytknúť na prvý pohľad, až na to, že teda tie práva a teda ľudské práva a rovnosť je dosiahnutelná v rámci tejto ideológie len tým, že musíte nejakým spôsobom pozitívne diskriminovať všetky možné aj nemožné menšiny. A týmto činom vzniká ten triedny boj dá sa povedať v inom obale, lebo triedny boj je v súčasnosti zakázaný, teda v Európskej únii nesmie byť žiadna strana, ktorá by alebo hnutie, ktoré by presadzovalo triednu nenávisť. Čiže návrat tej klasickej forme Marx-Leninskej nie je možný, preto sú aj tí marxisti súčasní troška takí dezorientovaní a oni sa teda myslia si, že vlastne oni sú tí neomarxisti, lebo jednoducho sa nejakým spôsobom adaptujú na súčasné podmienky. No a týmto vzniká aj ten pojmologický zmetok, že tí marxisticky orientovaní filozofi, ideológovia a politológovia, mám to z vlastnej skúsenosti, tak jednoducho majú v tom taký zmetok, že sami seba viac menej považujú za neomarxistov, teda adaptovaných marxistov a komunistov na súčasné pomery. No a týmto činom robia z tých pojmov taký zmetok, že neomarxizmus je vnímaný ako len taká, dá sa povedať, čiastka z tých mnohých ľavicových smerov. To je aj vec, aj záležitosť pána ex-prezidenta Klausa, ten tiež rozpráva o europeizme a neviem, čo všetko možné splieta a hneď hovorí o neomarxizme, čiže ako o jednom z ideologických smerov, že v princípe jedná sa o jediný smer, z ktorého vychádzajú všetci tieto pošahané, s prepáčením za výraz, ideologické smery, ktoré sú podporované práve touto radikálnou menšinou a v rámci boja za kultúrnu rovnosť, za rasovú rovnosť, rovnosť pohlaví a ešte neviem aké rovnosti, tak je potichučky odbúraná tak teda ekonomická rovnosť. To znamená, že väčšina, zatiaľ neprobudená väčšina, tak počúva tie dristy, prepáčením za výraz, ohľadne všelijakých týchto rovností. Pritom finančná oligarchia, teda tie nožnice medzi bohatými a chudobnými sa zväčšujú, stredná trieda mizne, čiže nakoniec nastáva, teda smeruje to k stavu, kde budú len superbohatí, teda 1 promilo plus služobníci. To už ako neviem odhadnúť, že koľko tých služobníkov percentuálne môže obsluhovať to 1 promile. A zvyšok je subedári. Čiže toto je, preto ako po 89. roku vznikol ten nový pojem neoliberalizm. No čo to vlastne je? Neoliberalizm. To je v podstate zase pomalými krokmi nastolovať systém, ktorý fungoval ešte za Charlesa Dickensa. Proste ten komunist, teda dravý darwinistický kapitalizmus, ktorý pekne ako ukázal ten Oliver Twist a tak ďalej, že ľudia žili v biede. Druhá väčšina a len niektorí ako si teda mali tie výsady bohatých. Až potom, keď nebudem zachádzať do podrobností, ale v každom prípade toto je v princípe neoliberalizm. Len nemôžu to nastoliť, teda korporácia, finančná oligarchia nastoliť okamžite, lebo naučili západné obyvateľstvo k blahobytu, aby jednoducho zastavili postup socializmu alebo komunizmu zo Sovietského zväzu a nakoniec aj porazili. No a týmto činom zvolnili ruky, no a už im nepotrebujú. Nebráni v tom,
aby samozrejme, hovorí sa tomu ako varenie žaby, myslím. To znamená, že keď dáte žabu do studenej vody, tak pekne krásne uvaríte, ani nezaregistruje, že je mŕtva. Ešte keď ju hodíte do vriacej vody, tak vyskočí. No v podstate v tom bipolárnym pojetí sveta tady fungovali dva, řekneme, rivalizující systémy, demokracie a komunizmus v Sovětský svaz versus západní demokracie, a ten západní svět v podstatě musel dávat těm lidem nějaké benefity, aby ukázal, že on je ten lepší, a v podstatě, když ten komunistický režim se zhroutil na začátku 90. let, tak ten západní svět už v podstatě nepotřeboval s nikým soutěžit. To je jako jednoznačné. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio. Dnešním hostem je populární bloger a spisovatel Pavel Fendek, autor poslední knihy Evropa ve smrtelném sevření multikulturalismu a islámu. My si zahrajeme písničku a po hudební pauze jsme tu opět zpátky. Zdraví vás Svítek, přeju vám hezký večer a ničím nerušený poslech. Populární bloger a spisovatel Pavel Fendek, autor poslední knihy Evropa ve smrtelném sevření multikulturalismu a islámu, je naším dnešním hostem. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Svítek v našem programu a my pokračujeme v našem povídání dále. Když se dáme k těm kořenům evropského společenství, postaveného výlučně na kořenech biblicko-antických, řekněme helénsko-hebrejských, přesazených do Říma, do renesance, do osvícenství, uhrneme tedy do křesťanství jako takového. V dnešní společnosti se stále více setkáváme s rozleptávajícími útoky na naší civilizaci, stále vzrůstají fenomény sebenávisti, opovržení, skoro až studu za vlastní civilizaci a vytváření pocitu viny bílého člověka za všechna příkoří světa. Ztratili jsme tady chuť navazovat na naše kořeny. Proč stále více ztrácíme povědomí o naší historii, čím jsme, odkud pocházíme? K tomu se totiž váže citát Solženicyna: chcete-li zničit národ, zničte napřed jeho historii, protože to funguje od v podstatě 50. let minulého 20. století s celou tou levicovou filozofií Sartra, frankfurtské školy, o které jsme mluvili. Kde můžeme hledat vlastně ty kořeny této sebedestruktivní interpretace myšlenkových platform, rétoriky, úhrnem prostě aktuálního kulturního socialismu, o kterém tu hovoříme? Je to pouze ta frankfurtská škola, která zapouští kořeny až do takové hloubky, že v podstatě obestírá nebo obepíná všechna hlavní mainstreamová média, politické strany, instituty a tak podobně. Byť tady máme samozřejmě nějaké pravicové instituty, řekněme konzervativního ražení, které příliš nenaskakují na tuhle vlnu, ale většinou je to tady podmíněno tou sebedestruktivní rétorikou a filozofií, že bílý člověk je příčinou všeho zla na světě. Už je to jako fakt, že já to teda považujem za fakt, že koreně celé této situaci, kterou máme, tak můžeme nájsť alebo hledat právě v té frankfurtské škole, či v neomarxistické ideologii. Tam jsou formulované postuláty, které sa začali naplňovat až po páde východného bloku, teda viditeľne, lebo propaganda vedená protisocialistická, respektíve protikomunistická propaganda, tak prestala byť aktuálna. Mm. Jednoducho zrazu voľné ruky. No to môžeme teda tento syndrom viny bieleho muža vystupovat k Jorge Lukács, je v podstatě jeden z zakladatelů neomarxismu jako takého, to je, on byl tuším literární kritik alebo takéto něco. No a on to formuloval jednou větou: kdo nás může zachránit před evropskou civilizací? No a tímto činem je to definované jednoznačně a přesně, že ano, oni i cílem neomarxistů bylo zničení evropské kultury a civilizace. Akýmkoliv způsobem. Však celá frankfurtská škola, teda všetky jejich díla, jsou destruktívne. Aj s ich kritickou teóriou a Markusovým jednorozmerným človekom, tam napádajú všetky atribúty existencie dokonca normálnej spoločnosti. Rodina, základ národa a pokračovanie teda civilizácie pre budúcnosť. Tak to,
oni nestalo nič vyššie ako zničenie práve rodiny a kresťanskej rodiny. Ako základnej bunky spoločnosti označovali to ako, že pokiaľ niekto má rád svoju rodinu, národ a tak ďalej, tak rodina to je ako organizmus, ktorý vystupuje proti ostatnému svetu, že proste to je ako nič ako nacistický konštrukt. To je také je to šialené, že doteraz nechápem, ako je možné, že sa vôbec takýmito myšlienkami dokázali presať. A oni sú teda aj pôvodcom tej myšlienky, že no tak máme všetky, teda rovnosť všetkých kultúr a ich rás a ich príslušníkov. To vyslovene hovoria o tom, že všetky kultúry majú rovnakú hodnotu. To znamená kultúra kanimalov a západná kultúra, to sú rovné a sú nesumerateľné. To znamená, že sa hodnotami jednej kultúry nedá posudzovať hodnota druhej kultúry a tak ďalej. Čiže všetko, čo máme tu na, tak je to ako z malého žalúdia vyrastie dub rozkošatený, tak v podstate celý tento systém, ktorý tu máme, tak je nabaľovanie sa myšlienok frankfurtskej školy. No a vrcholným výkonom je to, že táto ľavicová je túto ľavicovú ideológiu, tak využívajú práve tí najbohatší, čo pôvodne ako ich zámerom frankfurtskej školy nebol. To zase musím teda čestne povedať, že nie, nebol, pôvodne to nebol záujem frankfurtskej školy, aby bola v službách. Neužili jejich ideológie bohatí ľudia. Presne tak, že bohatí ľudia neslúžia ideológii, ale ideológia slúži bohatým ľuďom. No v podstatě, když jsme to mluvili o té Evropské unii, co by, řekněme, prvku, který buď se ocitá na křižovatce zlomu, kdy buď my jako Evropané rozpoznáme to nebezpečí a postavíme se mu v rámci masové migrace, organizované migrace, anebo nás to zahubí jako civilizace. Protože to můžeme analogicky přirovnat třeba k situaci ve starém Římě, kdy v roce 376 římský císař Valens dovolil přejít Dunaj gotským tervinkům, aby mu nahradili jaksi nedostatek pracovních sil v pohraničí. No a za nimi přišli potom další gotové a další, no a roku 378, o dva roky později, ho titíž gotové porazili u Adrianopole. On sám padl, Valens, římský císař, a roku 410 gotové dobili Řím, nastal postupný rozklad západořímské říše, její infrastruktury, kultury, epidemie, války, nevzdělanost, následujících staletích snížili původní počet obyvatel na pouhou desetinu. Těch příčin úpadků bylo samozřejmě mnohem více, ale jeden počin nebo jedna událost spustila řetězec následných destruktivních událostí a pád urychlila. Takže čeká v podstatě něco podobného Evropu, když to přesadíme do aktuální historie, aktuálního kontextu politického, geopolitického nebo civilizačního rámce. Čeká nás něco podobného, můžeme si z toho třeba vzít příklad? Nož, myslím, že ano. V podstatě, keď ideme do dôsledkov, tak každá ideológia je založená na cieľoch nejakého človeka, ktorý ju vytvoril, alebo viacerých. To už máme Ježiša Krista, máme Mohameda, máme rôznych ľudí, teda aj Alexander Veľký. To proste bola idea jedného človeka. No a ten vytvorí nejaký systém, má nejakých stúpencov, získa a tí sú nejakým spôsobom zaangažovaní do tých plánov toho, ktorý tú ideológiu stvoril. Či už teda čisto z presvedčenia, alebo z dôvodov iných, ekonomických. Čiže tam hovoriť že o ideológii ako o niečom takom, že má nejaké vedecké korene alebo nie. Vedecké korene je chybné, lebo väčšina ideológií, aspoň nepoznám takú, je založená na bludoch, na nezmysloch, ktorým jednoducho ľudia uveria kvôli tomu, že existujú dostatočné ako presvedčovacie metódy, propaganda, vidí
napríklad Hitler, však z takého inteligentného národa ako Nemci, tak stvoril totálnych, no, ako by som mal, no, barbarov. Mm. No a v podstate tu máme to isté, že navonok sa skvie, máme pozlátko, že máme tu na ľudské práva všetko možné a pritom vyznáme barbarskú ideológiu, lebo je ústretová k všetkým totalitným ideológiám. Cieľom nastoliť vlastnú, že používa všetky možné ideologické smery pre svoje ciele. Však aj ten islám, tak islám je tiež ideológia a v podstate v rámci protikresťanskej hysterie, čo je prirodzené, lebo keď sa oslabia práve tieto kultúrne väzby, no tak sa znižuje možnosť odporu. No a preto je ten islám forsírovaný, lebo to je vlastne militantný nástroj alebo militantný spojenec multikulturalizmu. Krytý, máme bojom proti islamofóbii za islamizáciu Európy, by sa to dodalo najkratšie povedať. Takže po tom 89. roku, tak to už je v rukách tejto finančnej oligarchie, ktorá v podstate krokuje dávky toho neomarxizmu v praxi. To znamená, preto to LGBTI a rodová rovnosť, teda rovnosť pohlaví, gender, rovnosť žien a mužov, že rozdiely medzi pohlaviami nie sú zrodené, ako hovoril pán Fromm z frankfurtskej školy. No proste to sú také nezmysly, že z vedeckého hľadiska sú ľahko vyvrátiteľné. Lenže keď niekto má vieru, no tak tu ťažko niekto vezme. Alebo ťažko preplatíte človeka, ktorý slúži na to, aby sa tváril, že tomu verí, keď ho financuje finančná oligarchia. No na to jednoducho peniaze nemáte. Alebo nemáme. Čiže v princípe ide o cieľavedomú deštruktívu spoločnosti a súvisí to aj s tým Kalergiho plánom vytvoriť takého človeka miešaním eurázijsko-černožského proste nejakého namixovaného človeka, ktorý jednoducho nie je schopný tvorivo myslieť, ale dostatočne schopný pracovať. Takáto situácia je a nedávno zosnul ten Donald Sutherland, myslím, tak to aj otvorene povedal, že áno, chceme, aby 2 milióny ľudí išlo ročne do Európy. No a kryje sa to s tým, že je deficit pracovných, teda deficit obyvateľstva, že proste ako, že Európa starne, no tak ale máme tu na technologické, také technologické revolúcie, že v priebehu krátkeho času ešte aj to málo bude zbytočné ľudí, lebo demografia a ekonomika to nie je o aritmetiku. Tam sa používa vyššia forma matematiky. Aby sme silou, mocou držali počet obyvateľstva a tým, že budeme niekoho prijímať zo zahraničia, teda z tretieho sveta, tak to nie je pravda. Že nemôžeme sedieť na dvoch stoličkách. To znamená, nemôžeme chcieť prisťahovalectvo, teda negramotných ľudí a zároveň tvrdiť, že no za chvíľočku nebude pre normálnych ľudí ani zamestnané, lebo všetko bude automatizované. Buď platí buď jedno, alebo druhé. Čiže už v tomto je ten základný rozpor medzi ideológiou a vedou. Máme my v sobě vůbec tu sílu, vůli odolávat ve světle uprchlické krize, protože tuhle krizi můžeme vnímat negativně, buď jako faktor, který odkryl až na kost, že jsme tu vůli k zachování naší civilizace ztratili, anebo tu migrační krizi můžeme vnímat naopak pozitivně, že je to jakási katarze, spouštěč nebo restart, záchrana, brzda, která v nás tuhle zasutou lásku, úctu k nám samým probudila. Nebýt uprchlické krize, střetu civilizací. Třeba ani vy byste
se tomu tématu nevěnoval v takové míře jako dosud, právě proto, že vypukla migrační krize. Takže jakým způsobem to můžeme my vlastně vnímat, jako pozitivně nebo negativně? No, to je velmi rozsáhlá otázka. No, aby som to ako odpovedal. Tá migračná kríza z roku 2015, tak v zásade vieme, že v rámci projektu Euromed, tak tento prisťahovalectvo do Európskej únie bolo plánované. Že 2 milióny ročne. Len bolo potrebné nejakým spôsobom to odôvodniť. No a mám taký pocit, a vidíte, hovorím o pocitoch, nie o nejakým presvedčení, lebo dôkazy na to veľmi nie sú, že to niekomu nevyšlo a tá kríza migračná bola spustená ako nejak predčasne. To znamená, že vymklo sa to kontrole, no a týmto činom sa v nahote ukázali tie skupiny, ktoré tú migráciu podporujú. Tie zamienkami sú vyslovene hlúpe. A to som sa vyjadril veľmi, veľmi slušne. Jednoducho nie je v tom žiadna logika, ako som hovoril predtým. Jednoducho Európa nepotrebuje žiadnych prisťahovalcov. Žiadnych. Vždycky to bol kontinent emigrantov, nie imigrantov. To bolo samozrejme v prirodzenej dobe. To znamená, že nebolo vytvorené prostredie, ľudia nemali možnosť tak ovplyvňovať prostredie a svoje životy, ako dá sa povedať v tomto storočí, respektíve už od druhej polovice minulého storočia. Čiže táto migračná kríza v podstate ukázala, že kto je normálny a kto je nie normálny. Tí, ktorí vítajú imigrantov a chcú multikulturalizmus, pritom vidíme, že čo tí migranti páchajú, že keby takéto niečo nejakí bieli obyvateľi, ja neviem, v Južnej Afrike robili to, čo černosi a teda treba z moslimovia a moslimovia a černosi robili, čo robia tu v Európe, robili bieli, treba v Lagose, Nigérie, alebo neviem, v Saudskej Arábii, no tak tam v priebehu jedného mesiaca nebude jeden živý bel. No ale tu máme tú podobnosť Európskej únie s Treťou ríšou nacistickou. Tí tiež chceli vytvoriť, samozrejme, bol to troška inakší motív, tam bola arijská rasa a vyčistenie Európy od Židov a proste všelijakých týchto telesne, duševne postihnutých a podobne, ale mali aj program, koho z európskych národov asimilujú. To znamená, že Hitler a spol. Tak nemienil vyvraždiť celé európske obyvateľstvo a zaľudniť to len svojimi ľuďmi, ale napríklad to sa týka, to ja viem, tento údaj poznám, čítal som to v súvislosti s Čechmi, že u Čechov štatisticky nejak zistili teda títo rasoví špecialisti, už vtedy boli na všetko špecialisti, ako v súčasnosti na extrémizmus. No, že okolo 40% českého národa plus minus je možné absorbovať, čiže pugermánštiť, alebo proste rasovo vhodný. No, také isté množstvo, teda, čo ja viem, ostatne nejaký percentá boli určené aj iným európskym národom, takže ako nejaké totálne vyhľadenie ako Európanov mimo Nemcov nebolo. Okrem Rusov, tak tam sa jednalo o to, že tam bol veľký priestor územný a tie ideologické dôvody, že bojujeme proti židobolševizmu a neviem čo všetko, tak to bolo ideologické krytie tých expanzívnych chúťok a snah hitlerovského Nemecka. No a teraz to máme v dúhových farbách to isté, len namiesto židov tak sa Európa čistí od Európanov.
Tak, poslední otázka. Jak je to s naší natalitou, která je vyšší než mortalita? Čili porodnost je nižší než úmrtnost, kdybychom to řekli česky. Na jednom tichomořském ostrově jsem se kdysi dočetl, že žijí lumíci, kteří, když se přemnoží, tak se určitá skupina z té kolonie jaksi vyčlení. Neví se tedy podle jakého klíče se vyčlení. A všichni z této skupiny skočí do moře a spáchají takto sebevraždu, když se přemnoží ta skupina lumíků. Jo? Nebo třeba různá poselství od protinožců, ve kterých se dozvíme o domorodých australských kmenech, které takzvaně získali svolení z univerza a přestali se rozmnožovat. Nemáme my takhle náhodou, my Evropané, Euroameričané, když to tak posuneme na tu naší západní civilizaci, podobný příkaz z univerza, abychom se nerozmnožovali. Co za to může sociální systém, globální zájem eugeniků, elit na snižování populace planety pro záchranu přírodních zdrojů, pro takzvanou zlatou miliardu nebo zpráva Global 2000, která byla odsouhlasená bývalým prezidentem Jasonem Earlem Carterem a Edwinem Muskem, což byl sekretář Spojených států v zastoupení americké vlády. Nebo proč v podstatě my jako Evropané vymíráme, když tedy si odmyslíme to migrační krizi, která pouze ten proces urychluje jaksi, protože se to jaksi nepovedlo, když se na tom shodneme, že to bylo příliš překotně zrealizováno příliš rychle a odhalily se až na ty skupiny, které měly zůstat ve skrytu. Ta migrační krize měla být realizována pomaleji, postupněji, tak aby se na to nepřišlo takto spektakulárně. Tak kdo za to může, že v podstatě evropská civilizace má nižší porodnost než úmrtnost? No, že, tam je to viacero faktorů. Predovšetkým je to zase ideologická záležitosť. To je narušenie prirodzených sociálnych vzťahov medzi obyvateľstvom. To znamená, že z ideologického hľadiska alebo z dôvodov sú podporovaní teda homosexuálne sobáše, feministky a tak ďalej. Čiže v podstate napríklad status manželstva ako takého je heterosexuálneho manželstva je v zásade dehonestovaný. Teda mm-hmm. Na to, aby človek mohol mať deti, volá, kedy sa musel oženiť. Čiže manželstvo bola záležitosť vyslovene s cieľom reprodukcie. To znamená, vtedy moc, keďže tvorilo zaostalejšie obyvateľstvo, tak väčšina ľudí bola veriaca, či už také náboženstvo, alebo onaké, či väčšinou teda kresťania, ale či to boli katolíci, evanjelici, alebo ja neviem, ktoré smery, tak všetci mali zafixované to, že to klasické, aby sa rozmnožovali. A tá úroveň teda mentálna bola taká, že mimomanželský sex bol hriešný a dokonca v rámci manželstva tak náplňou manželstva bolo plodenie detí. Zobral sa, mohol mať sex, ale antikoncepcia tiež nefungovala, preto toľko detí. A okrem toho ekonomická stránka, že deti zabezpečovali rodičov v starobe, lebo neexistovalo sociálne zabezpečenie ako dôchodky a podobne. Čiže manželstvo, tak ako je definované aj v modernej dobe, tak je naplnené len vtedy, keď jeho výsledkom sú deti. Inakšie to manželstvo vlastne nemá žiaden zmysel a nemali by byť v rámci toho pre ľudí, ktorí majú tu len manželia bezdetné, žiadne výhody sociálne, žiaden status. No a toto sa ako si pokazilo s tým, že pomaličky no už máme príklad taký, že sa nejaká žena zosobášila sama so sebou. Čiže tá spoločnosť je už natoľko degenerovaná, že každá deviácia je považovaná za normálna, normálny stav. Kdežto byť heterosexuálny. To už je skoro deviace. Bielý muž, hlavne bielý muž, tak je už zločin. Tak teda, heterosexuálny bielý muž a ešte kresťanského vierovýznania, nemyslím o kultúrnej príslušnosti, je najprenasledovanejší človek
tak na planete. Čiže toto je, dá sa povedať, vplyv neomarxistov na tú, reprodukciu. A potom, samozrejme, je to tá stránka výrobná, to znamená, že ten rytmus života ekonomický tak sa neustále zrýchluje a z človeka pôvodne Západ mal tú výhodu, že ľudia mali stále viac voľného času, boli sociálne zabezpečení a nepocitovali a mali tých peňazí dosť. To znamená, že mali životnú úroveň vysokú, voľný čas a nemuseli sa sťahovať za prácou a podobne. Kdežto teraz v rámci ekonomického vývoja, tak presun výroby, ja neviem, z Nemecka alebo z Francúzska, naposledy to bol tuším teraz nejaký problém, som zaregistroval v televíznych novinách, že už z nejakého západného štátu, tak má sa presunúť výroba sem na Slovensko. Použiaľ si to neviem spomenúť, že o aký štát ide. No a to predtým bolo nemožné. Čiže voľa, kedy išla výroba za ľuďmi, kdežto teraz ľudia chodia za fabriky, chodili tam, kde je pracovná sila, kdežto teraz fabriky sa stavajú tam, kde je to lacnejšie. Čiže nie v súlade s rozvojom danej komunity na území toho ktorého štátu. A preto sa môže treba na Slovensku, ale aj v Čechách vybudovať závod, ktorý má obrovskú výrobnú kapacitu, ale ktorý jaksi nemá, není možné ho kapacitne teda naplniť pracovnou silou v rámci domáceho obyvateľstva. Takže vzniká potreba dovozu pracovnej sily a hlavne lacnejšej. Čiže týmto činom vlastne je tlak na znižovanie miest a všetky tieto veci, ktoré predtým neboli v rámci mierovej koexistencie, tábora mieru a socializmu a vyspelým západom možné. Čiže teraz sa odhalila pravá tvár toho, dá sa povedať, postkapitalistickej spoločnosti, lebo toto, čo teraz je, je už ten kultúrny socializmus, ktorý je v podstate totalitná diktatúra týchto neomarxistických elit, ktoré sú v službách finančnej oligarchie. Takže vzniká taký homo economicus, proste len číslo. A to pôvodne to nechcel ani komunizmus, ani vyspelý kapitalizmus. Čiže ako náhle zanikol Sovietský zväz a celý východný blok, tak sa spoločnosť dostala viac menej do, teda západná spoločnosť, do veľkej krízy. Čiže keď nie sme v takej pozícii, že trebárs ako v Afrike, že jeden banán zjem a šupu si povesím na opasok, aby sa mi zakrylo prirodzenie, obrazne povedané. Čiže tam tie náklady na život sú podstatne nižšie ako tu v týchto severnejších šírkach. Čiže to základné zabezpečenie pre fungovanie rodiny tak odchádza do nenávratná. Lebo za socializmu tak bola síce nižšia životná úroveň, ale ako na západe, ale tie istoty ekonomické, sociálne, tam boli relatívne značné. To znamená, že nikto nemohol umrieť od hladu, alebo ísť len tak na exekúciu, lebo neexistoval nikto, kto by niekomu požičal tak, aby k tomu mohlo dojsť. Čiže týmto ako nechválim socializmus, ale jednoducho popisujem objektívnu realitu. Čiže v rámci súčasnosti, tak teda v súčasnej dobe, tak majú najvyššiu pôrodnosť najchudobnejšie krajiny, ktoré sú v teplom pásme, no a ktorých obyvateľstvo si zvyklo, že biely človek im zabezpečí pomaly už všetko. No a to do nekonečna samozrejme nepôjde, no a týmto činom tak celý systém nejak musí skolabovať, proste ako nie je možné, aby to inakšie dopadlo. Len naozaj nie som si teraz istý, že či tá finančná oligarchia alebo tí ľudia, ktorí stoja za tým novým svetovým poriadkom,
či to nie je niečo také, že oni to dobre vedia a rátajú s tým, že dojde k ťažkým otrasom a ľudstvo naozaj ako sa vybije alebo vo vojnách alebo takéto niečo a dospeje sa k tej jednej miliardy alebo ja neviem ako to myslím, také niečo som zaregistroval, že planéta viac ľudí ako neznesie. No, ťažko povedať, lebo to sú už úrovne, na ktoré bežný človek, a ja som tiež len bežný človek, nedosiahne. Ale za úvahu to stojí bez toho, aby sme sa zaoberali nejakými ťažkými konšpiračnými teóriami. To je, dá sa povedať, jednoznačné, že to dobre dopadnúť nemôže. A týmto činom máme aj malú šancu nejak napraviť tieto demografické trendy. To bez toho, jak si ako, aby nebola zničená ideológia, tak sa nedá urobiť, ale absolútne nič. Čiže každá politická strana, hnutie, alebo takéto, no, nech je to čokoľvek. V súčasnosti vznikla tá platforma európskej civilizácie, že pokiaľ nejakým spôsobom nebude možné ovládnuť politiku novým spôsobom, ktorý by eliminoval tú ideológiu a moc korporácií tak, a finančnej oligarchie, tak jak si táto civilizácia skolabuje, Európania alebo biela rasa tam to proste takisto nemá budúcnosť, čiže jedine tvrdou reakciou. Proste keď ide o život, musí človek bojovať a počítať s tým, že aj potečú nie potoky, ale rieky krvi. Lebo čo ste spomínali ešte na môj záver, čo som si spomenul s tými rúdnikmi, tak veľmi zaujímavý prípad je aj v Anglicku. Tam existuje jeden ostrov, ktorý niekde tam na severe, alebo možná, že si to Škóci. Proste tam boli chovatelia a oviec dosť chudobní ešte v 19. storočí, no a zistili, že jak si tam sa moc neuživia a na pevnine, tak prídu ľahšie v zárobku, tak sa presťahovali. Ostal bez obyvateľstva. Okrem oviec. A tie ovce tam žijú, no a občas tam prišli nejakí výskumníci a pozerali sa na to a robili spočítavé, spočítali a zistili, že v podstate do určitej miery, teda v určitom časovom období, tak ich populácia rastie, no a dosiahne vrchol a potom znova capne, teda spadne na určité dno a tento cyklus sa stále opakuje. A, to je zaujímavý. Čiže v prírode príroda vyžaduje rovnováhu a ľudstvo tú rovnováhu porušuje sami na sebe. Čiže európska kultúra a civilizácia bola v podstate načatá prvou svetovou vojnou, druhá svetová vojna ju, dá sa povedať, v podstate položila. A od druhej svetovej vojny v podstate sa nesie ten trend nenávidieť sám seba ako európsku kultúru a civilizáciu. Inakšie by takéto hlúposti frankfurtskej školy neprešli. Ale toto je ako oslabenie imunity, že byť príslušníkom európskej kultúry a civilizácie a byť bielý človek, tak to znamená určitú povinnosť voči ostatnému svetu. Aj tí cestovatelia, tak keď bola ešte Afrika bielý, teda neznámy kontinent, tak oni museli preukazovať odvahu, lebo tí černosi boli poverčiví. Čiže v súčasnosti je to všetko, dá sa povedať, naopak. No a aby som na záver povedal, čo sa týka tejto ideológie, tak v podstate neomarxizmus je ideológia, ktorej teda ľudskoprávna a ostatné agendy je v podstate dedlo, pasca, ktorú si európska spoločnosť a civilizácia sama na sebe nastražila a do ktorej sa vlastovinou chytila. Pokiaľ spoločnosť nie je degenerovaná a nestratila put sebazáchovy, snaží sa zistiť, či ju jej ideológia nevedie do tejto pasce. Ak je degenerovaná, tvári sa, že žiadne nebezpečenstvo nevidí a pre svoju záchranu neurobí nič. Platí axioma,
Žiadna ideológia či pravidla vytvorené človekom nesmú byť v rozpore s dvoma základnými biologickými princípami. Princípom sebazáchovy a sebareprodukcie, čiže zachovanie druhu, rodu, národa, rasy, kultúry, civilizácie. Kultúrny marxizmus takýto rozpor a degeneráciu spôsobuje, preto ho v záujme prežitia spoločnosť treba odstrániť. Akýmkoľvek spôsobom. Vy ste ešte namítal poslední podotázku, mi dovolte. Vy ste ešte namítal, že lidstvo samo nebo človek není schopen udržet jakýsi balanc, střed nebo řekněme rovnováhu v rámci určitého přírodního cyklu, rozmnožování, udržování svojí civilizace a tak podobně. Nejsou třeba takovým spouštěčem udržování rovnováhy války. Když si tady odmyslíme ten vojensko-průmyslový komplex a různé zbrojaře, které z toho mají finanční profit nedozírných následků nebo nedozírného charakteru, kdy financují v podstatě obě soupeřící, rivalizující strany, které spolu válčí a tak podobně. Ale když si teď narýsujeme projektovou linii čistě na té bázi regulace počtu obyvatelstva na Zemi, na planetě, tak nejsou určitým, byť částečným udržování rovnováhy právě války? No, čiastočne to vždycky tak bolo, lebo boj o teritorium tak je staré ako ľudstvo samé a ľudstvo to zdedilo od svojich živočíšnych, teda od svojich teda tých zvieracích predkov, lebo zvieratá sú teda väčšina, hlavne tých mesožravcov, tak sú veľmi teritoriálne a aj čo sa týka rozmnožovania, nie každý lev sa môže rozmnožovať, vždycky iba ten najsilnejší, ostatní sú z kola ven. Protože zvířata se nezabíjí navzájem jen tak, na rozdíl od lidí, a ta proto se přestanou rozmnožovat. Ale lidé se nepřestanou rozmnožovat jen tak z nějakého racionálního důvodu nebo z jakéhosi poselství z univerza nebo svolení z univerza, že se nemají rozmnožovat, mají udržet určitý řád a rovnováhu civilizace. Tak proto my máme ty války, které vlastně zvířata nemají, protože zvířata vědí, kdy se přestat rozmnožovat na rozdíl od nás, jo? Áno, ale zase tie vojny by museli byť strašne seba deštrukčné. Tu platí skorej to učenie Malthusa. V podstate je dobre, keď poznáte teda štatistiky. Lebo keď máte reálne informácie, tak môžete s nimi presne ako narábať a neodávať sa nejakým snom, ktoré sú založené na nejaké ideológii. V podstate, ak ste čítali knihu 15-ročný kapitán od Žila Verna, tak tam Žil Vern opisuje Afriku ako vymierajúci kontinent. To znamená, že nezdravé podnebie, malárie, tie kmene sa medzi sebou dosť mlátili. No v čase, keď teda okolo roku 1900 tak žilo na území Afriky dohromady 100 miliónov ľudí. Dohromady 100 miliónov ľudí. Celkový počet obyvateľov planety, tak myslím, že bol 2 miliardy alebo takéto. No, presne si nepamätám, ale Afrika nemala nejak veľa obyvateľov. No a aj jej vývoj populácie nebol nejak moc pozitívny, lebo tie prežili len tí najsilnejší. No a demografický vývoj sa začal meniť až v 50. rokoch, keď vznikla tá rozvojová pomoc, že zrazu rast populácie sa začal podobať hokejky. Čiže toto, čo teraz sa robí v rozvojových krajinách alebo krajinách tretieho sveta, nie je prirodzené, lebo úroveň myslenia a správania sa tých ľudí v týchto rozvojových krajinách nezodpovedá technike, ktorú majú k dispozícii. Tú techniku, ktorú vymyslela Európa, skrátka európska kultúra a civilizácia. Nie pre každého to pasuje. Čiže v podstate tým, koľko sa zachráni ľudí od hladu, tak sa zachráni počet rozmnožujúca. Čiže treba z tých občas konflikty v Kongu a tak, tam zobrali 100 tisíce, milióny ľudí. Lenže problém nahradiť tú pozabíjanú alebo strata populácie, tak to v priebehu 2-3 alebo 4 rokov není problém. Rím, keď viedol boje, teda z počiatku, tak treba proti Hannibalovi. On všetky straty na mužoch dokázal nahradiť populačne za cirka, tuším, 4 alebo 5 rokov. No a
Toto preto mohlo byť stále vojny, že? No a vojny ako také nie sú ako regulačný nástroj lidstva. Nie, to nejsou. Ale hlad. A sucho a hlad. A aha. To áno, lebo vždycky existovali. Preto bolo sťahovanie národov, že tie klimatické zmeny boli vždycky. Takže na jednom mieste tak, ja neviem, Huni a podobne sťahovali národov tam. A bolo takých období, kde klima taká, alebo to počasie dosť haprovalo neskutočne mnoho. Preto bolo aj v tom aj 3. storočí tam išli Galovia na Rím a takto. Nie je fenomén, že jak si vypúšťal niekto kysličník uhličitý, teda CO2 do vzduchu v 5. či 6. storočí, keď bolo sťahovanie národov. To je jednoducho klimatický výmysel na čerpanie peňazí. V súčasnosti je všetko o peniazoch. Takže riešiť napríklad migráciu tým, že stanovíme si kvóty, no ročne nepríjmeme viac ako 200 tisíc. No to je čo za? Tá nezmysel, lebo za 10 rokov ich je 2 milióny plus ich rodiny, tak je to 20 miliónov. No a ročne 80 miliónov na tejto planete pribudne ľudí tak či onak, len nie u nás. Takže migrácia nie je riešenie. Jednoducho musí to byť zastavenie úplne. Inakšie ľudia, teda Európania musia povedať, že no, chceme prežiť. My alebo oni. Koniec. Musíme končiť. Dnešním hostem byl populární bloger a spisovatel Pavel Fendek, autor poslední knihy Evropa ve smrtelném sevření multikulturalismu a islámu. Já vám ještě jednou moc děkuju, pane Fendeku, za velmi zajímavé, velmi inspirativní povídání ohledně Evropské unie, ohledně civilizace a různých aspektů, které v podstatě definují zakotvení naší civilizace v rámci určitého rozměru, ve kterém žijeme, prvků, které bychom měli ctít. A já budu rád, když se u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme někdy příště. No, děkujem za pozvání, že jsem mohl se zúčastnit tohto rozhovoru a samozřejmě se těším na další stretnutí. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout, vážení posluchači, buď na našich stránkách svobodný-vysílač.cz, anebo nás najít v archivu na kanále YouTube. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám ničím nerušený poslech dalších pořadů. Svobodný vysílač pokračuje dále, bude vaším společníkem i dál, takže se nenechte ujít naše pořady a těším se s vámi příště opět. Naslyšenou v pondělí, ve středu i v pátek od 19 hodin večer. Hezký zbytek dne.